Ahojte, dobrý deň, Serus. V dnešnom dieli si pripravíme, priatelia, bravčové pečené na čiernom pive a korenovej zelenine. K tomu si dáme americký zemiačik a šípkovú pomáčku. Poďme rýchlo na to. Máme hotovo, nech sa páči, bravčové, pečené na čiernom pive s korenovou zeleninkou a to šípkovou omáčkou. Nech sa páči. Prajem dobrú chuť, vidíme sa, počujeme sa, chutnáme sa na budúce. Dík za odber, čus!